Zdravím dámy a pánové a dneska to budou top nejlepší šanty Armor. Takže na helmu je nejlepší protection, respiration alebo aqua affinity a určitě teda potom mending a unbreaking. Takže asi nějak takto vyzerá ta nejlepší helma. Čiže Protection 4, Respiration 3, Aqua Affinity, Mending a Breaking 3. Potom teda chestplate. Takto nějako vyzerá ten nejlepší chestplate. Protection 4, Turns 3, Unbreaking 3 a Mending. Tak to nějako vyzerá lepšie leginy, že Protection 4, Swift Sneak 3, Torrents 3, Mending a Unbreaking 3. A teraz boty, na boty je milión enchantov, ktoré sa týkajú toho, ale akože menenia chodenia, tak by som to povedal. Ja by som to povedal asi tak nejak, že za mňa najlepší Depthstrider. A možno potom do nedru, keď sa nie do nedru, tak si ten na nejaké zlaté boty, ten Soulspeed. Takže takto je tie najlepšie boty, ale myslím, že tie sa v survivali a nedajú získať. Takže Protection 4, Mending, Unbreaking 3, Feather Falling 4, Depthstrider 3, Soulspeed 3 a Thorns 3. A teraz spome ešte na Elytru a na Elytru ide len Unbreaking. Mending. Takže to je všetko, tak toto je najlepší armor, ktorý môžete mať. Dúfam, že sa vám video páčilo a čau.